Môžete dať follow a môžete, keď chcete, môžete aj odebírať kanálik. Čo všetko bude v popise videa. Yes. Dobre, poďme, let's go. Až nezabudnem. A podľa mňa tam bude úplne hovno, lebo... Nezabudnem aj... Let's go. Okej, to je jedno. Mám péro. Ideme to tu nadrciť. Dobre, to sme kuchár. Uvaríme s tým valčekom, čo máme. Máš stále pomaly kily. Pomaly každý bol. Stále. Hej, toto nestiem tu hore mať. Dobre, konečne. Dobre, sme modrý tým. Yes. A Nezabudni taktiku. týmto účelom hry je proste zaobstávať posteľ, aby nám nemohli zničiť posteľ. A musíme proste vyhrať. To je tento účel. Účelom hry je vyhrať hru. Tak áno, túto hru. A obraniť, aby nám proste účastníci proste nepokazili posteľ. Nezničili. Každého zničíme. A s týmto kladivom takto nabijem. A BUM! A strčím mu to do hlavy normálne. Ne? Jo. Dobre, ideme padosť zastavávať, to je nice. Ja tu čakám dokedy, neviem čo, ale to je proste jedno. Naše trím pade. Nice. Dobre, to by sme mohli mať aj zastavané. Dobre, to idem stačí. si ešte nakúpiť voľaké brneničko. Ja už brneničko mám. Musíme sa dostať do stredu, my hráme tak kempingovo. No, Gamepados. Ja tu chodím po celej mape a Gamepados tu ešte čo stavá, ja neviem čo, ale to je jedno. Dobre, teraz idem si kúpiť lúk, lebo s lúkom som god. Ja kupujem tie firebole a musíme sa nastavať. Však to sme tedy vyhodili celý tým, my dva. Yes. Pamätáš si? Ty si niečo postiel a ja Tomu ver. vyvraždil všetko. Ja som tam ešte šmaroval fireball. No, oni tam... Čo na to napadli. Idú! Poď, rýchle! Ja mám nahol na meč. To je jedno, že mám nahol na meč. Rýchle, poď! Počkaj, však idem. Dávam kosu. Nee! Ja skapím! Idem. Lebo však to je jedno, ty nepotrebuješ voľakú dobrú zbraň. Čo ideme? Ideme. Majú málo HP málo HP. Je dole. Dal som ho. Je tu aj do druhý. Už není. Ja som ho zabil. Mám kill. Lebo Čet, toto bolo napínavé. No, úplne nie, ale okej, to je pravda. Tak ale máme killy. Yes. Čo si, jak sme to brali. Dobre, ironové a... Poďme rovno po nich, to budú naši oni. Okej. Víš čo. Prasáci jedni. Čo, hodíme tam asi fireball. Hod, idú, nabijem si moje kladivko. Poďte smradi. A zničím, odpálim vás. BOOM! Ten damage. Emotional damage. Hovor, a ty srati. Teraz ma zabili, ale rýchlo. Rýchlo, spawnuj! Ty smrad, čo tu stieš? Aj ty tu, čo tu stieš? Na mojej mape. Zabije ho, mám ho. 2 killy mám. Ale nemáme asi posteľ, ale rýchlo musíme ísť. Máme posteľ, stále, obstávaj. Rýchlo obstávaj. Nakupujem. Idem rýchlo. Rýchlo obstávajme. Toto musíme dať väčšie vrstvy. Aby neišli z hora. Ja pôjdem po nich. A mám teraz extrémne slabé kladivo. Ja ich pôjdem zestreľovať, ja som god. Dobre, môžeš mi zestreľovať. Potrebujem ešte toto na šipy. Víš čo? Tvoj obľúbený fireball, samozrejme, jeden. Mám kašmár, počkaj, idú. Idú. Nice. Nabijem. Ja už ich mám. Rýchlo. Dostali! Nehovor, že padnú. To je good, že padnú. 1, 15, 14. Pozor! Mysol. Dostal! Idem po ňom. Neíď po ňom. Idem. Snajpiť. Jaj. Idem, snajpri. On bude dole, on skape. Ale dostal damage. Vestrene robí. Ďalší 15 dostal. 15, to Je to ďalších 15. Musíš ísť tam dívať, ja si... Ďalších 15. Počkaj, nakúpim firebole. Ja potrebujem fireball. Ja mám. Ty vyhodím. Alebo nie. Vyhod. Ja som... Tam sú. Ma rádi, Andy. Oni moc idú.
Čo si dovolujú, tí sráči? Akurát dostali 15, oni zalezú za chvíľku. Oni si taký smradí. Ale už nemám oné šípy. Idú, neidú? Kontrolujú. Pôjdu za Ja chvíľku. nemôžem, ja som upgrade. A ja tiež nemôžem. Ja to šmarím, pôjdeme ich pušovať, oni moc pušujú. Ale je to zastavené dobre? Máš pravdu. Je to dobre zastavené. Potrebujem čo najviac oného šípov. Lebo ja som že šípami good. Boh. Ja s fireballom. Ale aj s tým som ja dobrý, aj ty si to dobrý s tým. Trošku upgradenem damage, aby som dával brutálny. Extra damage, ešte si dáme oné. O 10% silnejší armor, o toto je ešte Oni silnejšie. sa tam obstávajú legit. Nemajú šancu, my tam za chvíľku dojdeme a bude po nich. Počkaj, dám si tam tú onu. Nakúpiť tú pastu. 60 ironing gotov. Čo to bude samé strieľať? Ktoré to je? Oni si celé kúkajú aké cesty. Čo je? Toto je ono? Tesla? Ani to je Áno, shit. to je Nevadí na to, som to. Kde to dám? Nevím, tam kde kade chodia, tam mi to zamaskujú. Oni keď do toho vstúpavajú, to bude dávať damage, ak tedy nám. A má tá štera. Damage nám to dávalo veľmi veľký. Oni pôjdu za chvíľku. Oni šťujú super diamanty, aby sa upgradeli, ty smradi. Idem po nich. Oni fajtia vosa. To asi nevedia, že sem idem na bejsku. Oni nemajú postrel! Obestávaný. Ne, idú tu, help! Rýchle, Maro. Kde mi padol spať? Farbou. Rýchle. 22-12 dostali. Dobre, tegu. Musíme pušovať ich, to oni budú. Smradí. Prečo? Rýchlo, kámo, chod preč. Pušujú! Vidím! Trepka! Á, trepka im dáva, pekne. Zabili ma. Aj mňa? Nemôžu. Nemôže smrať. On jak sa stáva len to? To viem síce aj ja, ale ja nemám už. Ďalší! Ja nemám bloky. Turecka mu celkom dáva, či čo to je tá srajda. Dostane henten je rýb. Dead je. Není dead. Je ešte jeden dole. Je tu jeden. Je tu. Trepka ho zabila. Nemal šancu. Rýchlo, bloky. Smradený. Musíme si niečo nafarmiť, niečo good. 20 trepek. Idú. Nabij si tvoju zbraň. Pekne. Oni majú veľké kladivá, zajímavé skiny. Nabí? Ja už mám nabité dávno. Poďte sem. Ja nemám bloky. Padol? Jeden dole bude. A oni sa vystávajú. Počkaj, ja tam hodím fireball. Poď. On je tuto na strome. Hoď do toho stromu. Tak bol strašne slabý. 48 blokov, idem za ním. Poď za mňu. A nejdeš mi, to je jedno. Smrt. 16, padol! Jeden ide! On zničil našu trepku, ten oný žid. Židácky. Dal som ho dole. 4 kily mám, koľko máš kilo? Kúpim turetu. Kúp, ďalšiu. Dva tu turete. Ja si forģujem Idú! Dobre, už mám maxnuté všetko. Ja musím mať lúk, aby som ich mohol. Ja som padol do riči, ja som také NPCčko úplne. Ja som tam padol, úplne z ničoho nič. Rýchle poď sem. Idem, ale čo tu teraz spravím, nič. Ty, oni z aké výšky skočili na mňa, oni ma hodili ma. Ja som padol. Som bol ja, pozor, jeden. Ale ja nemôžem, to je sračka. Oni sa tam zastávali do našeho, sme skapali už. Nemá zmysel. Ty sa postaral o hento, ja sa postaram o tohto. Ja sa postaram asi o hovno, keď to ani